Tradičný vianočný koncert speváckého zboru mesta Senica Cantilena sa po dvojročnej nechcenej prestávke opäť vrátil v plnej sile do Domu kultúry v stredu 14. decembra. Piesne v podaní Cantileny znovu potešili poslucháčov a naladili ich na tento vianočný čas. Tak príprava bola tak, jak aj po iné roky, len sme stále verili a dúfali, že nič sa už zlého nestane a že hlavne neochorieme, lebo tento rok je to zase o inom. A inak sme sa poctivo pripravovali, dúfam, že to bolo ako poznať. A veľmi sme sa tešili, že môžeme konečne urobiť náš tradičný vianočný koncert. Cantilena predstavila poslucháčom aj nové piesne zo svojho repertoáru. Medzi tie nové skladby patrí napríklad dve časti zo Schiffauerovej Venkovskej vianočné mše, tak ono je to len vianočná skladba, ktorú budeme používať na Vianoce budúci rok na koncerte, to je taká návnada. Chceli by sme tú omšu urobiť celú aj s komorným orchestrom Slačikovým, aj s orgánom, takže chystáme takéto niečo veľkolepé, to boli zatiaľ prvé dve skladby. A samozrejme snažíme sa obmeniť repertoár, pretože aj diváci, respektíve poslucháči a fanúšikovia Cantileny už nás nejaký čas poznajú a chceme im priniesť niečo nové, atraktívne a zaujímavé. Pravidelne návštevníci tohto koncertu isto vedia, že celý jeho názov je Vianočný koncert Cantileny a jej hostí. Jedným z tohtoročných pozvaných hostí boli žiaci zo Spojenej školy v Senici, ktorí sa predstavili so svojím vianočným pásmom. Toto prišiel taký spontánny nápad, že aby deti domáce a naša kolegynka Katka, ktorá je riaditeľka v tej spojenej školy, tak ona s tým prišla, že prečo by nie aj naše deti a nám sa tá myšlienka veľmi zapáčila. Toto vianočné pásmo sme pripravovali zhruba tak mesiac. Detičky sa postupne ako učili jednotlivé koledy spievať, jednotlivé tie moderné piesne. Najskôr sme nacvičili moderné piesne, potom koledy, niektoré z nich už poznali. Takže postupne sme to zvládali, až sme to dali do takéhoto uceleného celku. Druhým hosťom vianočného koncertu Cantileny bola šesťčlenná brnenská vokálna skupina DNA Dej nám akord. Čo sa týka hostí z Brna, to je taká náhoda, boli u nás po 15 rokoch vďaka mojej dcery, ktorá sa stretla s pánom Brázdom na vedeckej konferencii z Prahe. Oni sa pripomenuli a ja som počúvala, oni počúvali mňa, moje poznanie a tak sme sa takto zišli. Máme širokou škálu repertoáru od černošských spirituálů přes jazz a populární věci. Vybrali jsme do první poloviny nějaké jazzové věci a také vlastní písničky. Takovou perličkou možná je Fuga od DNA, která vznikla v letošním roce, takže je to letošní premiéra a vznikla proto, že Johann Gregor Mendel, který působil také v Brně jako my, slavil výročí 200 let od narození. Takže Fuga od DNA byla jednak pro naši skupinu, která se jmenuje DNA, Dej nám akord, ale také jako na čest Johanna Gregora Mendla, kterého výročí jsme slavili. Potom tam byly nějaké jazzové standardy a další skladby, jedna písnička i od slovenské autorky a v druhé polovině koncertu tedy vánoční skladby, jednak známé a jednak také některé naše vlastní. A tak ako po minulé roky, aj teraz ukončila Cantilena spolu so svojimi hostiami tento vianočný koncert tou najkrajšou vianočnou piesňou.